Kolegovia, povedzte mi prosím, či pôjdeme niekde live? Ideme. OK. Tak mi prosím kývnite. A toto funguje? Jasné, toto funguje, dobre. Áno. Prajem príjemný dobrý deň. Vítam vás na pôde rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky. Dnes vás budeme informovať k aktuálnej situácii k pomoci pre vojnou dotknutých utečencov z Ukrajiny. Medzi nami vítam ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka a generálneho riaditeľa Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny Karola Cimera, ktorý vám všetky informácie poskytnú. Nech sa páči, pán minister, máte slovo. Dobrý deň, dámy a páni. V posledných dňoch, týždňoch oprávnene zaznievalo také volanie, že štát by mal preberať čoraz viacej tých úloh, ktoré sú spojené s pomocou odidencom z Ukrajiny. My v našom rezorte sa snažíme od začiatku tejto krízy, to znamená už takmer 4 týždne, poskytovať pomoc odidencom z Ukrajiny profesionálne, kompetentne, plniť všetky úlohy, ktoré štát má. Asi ste mali s nami skúsenosť už za tie posledné 2 roky, že rezort práce vždy vedel takto postupovať, aj pri pomoci pandemickej, aj pri pomoci v zariadeniach sociálnych služieb, kde sme ochránili množstvo ľudských životov. A takýmto spôsobom, to znamená profesionálne a kompetentne, postupujeme aj pri tejto kríze. Chcel by som vám odprezentovať niekoľko takých základných faktov a odprezentovať aj, aké úlohy plnil rezort práce, sociálnych vecí a rodiny v tejto oblasti. K dnešnému dňu 6. hodiny rannej prišlo na Slovensko viac ako 258 tisíc Ukrajincov, z toho 101 tisíc detí. O dočasné útočisko požiadalo k dnešnému ránu 47 322 osôb a z toho je 20 651 detí. Čo sa týka dospelých Ukrajincov, ten pomer je vysoko, vysoko v prospech žien. To znamená, stále sa potvrdzuje ten trend, ktorý aj doteraz platil. Platí tiež, že čoraz viac ľudí, ktorí prekročia hranice, žiadajú o dočasné útočisko na území Slovenskej republiky. Pôvodne to bolo čosi pod 10%, teraz už je to takmer 1/5. A tým pádom stúpa počet ľudí, ktorým poskytuje rezort práce, sociálnych vecí a rodiny pomoc. Napriek tomu, že tento počet ľudí stúpa, myslím si, že z ďalších faktov, ktoré odprezentujeme, bude zrejme, že v našom rezorte chcem veľmi pekne poďakovať pánovi generálnemu riaditeľovi Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny, ako aj dotknutým kolegom z regionálnych úradov. Niektorých ešte spomeniem za to, že túto pomoc profesionálne zvládame. Na tomto slajde by sme vám chceli odprezentovať 10 úloh, ktoré plníme už. Samozrejme, že dostanete to aj písomne k dispozícii. To znamená, poprvé, pôsobíme priamo na hranici. 24 hodín, 7 dní v týždni. Pomáhame v spolupráci s policajtami Úradu hraničnej a cudzineckej polície vyhodnocovať situáciu v tom, že či niektoré dieťa, ktoré sa objaví na hraniciach, potrebuje asistenciu našich úradov práce, alebo sú to deti, ktoré majú sprievod a môžu postupovať ďalej bez ohľadu na to, či potom skončia na území Slovenskej republiky, alebo Slovensko používajú len ako transferovú krajinu a postupujú ďalej. Po druhé, každé dieťa, ktoré príde bez sprievodu, tak samozrejme zabezpečujeme mu pomoc. Nie len psychologickú,
zdravotnú, ale samozrejme umiestňujeme toto dieťa na území Slovenskej republiky. Po tretie, pomáhame priamo deťom bezdomova, buď na území Slovenskej republiky, alebo ak aj mieria do nejakej ďalšej krajiny, tak aby bez problémov prešli cez hranice, pretože samozrejme tento prechod detí bez rodičov alebo bez blízkych príbuzných je prísne regulované, aby sme zabránili akémukoľvek potenciálnemu zneužívaniu detí. Po štvrté, zabezpečili sme, aby priamo na hranici, aj v prípade, ak dieťa nejde so svojimi rodičmi, ale s blízkymi príbuznými alebo s niekým, s kým môže v sprievode cestovať ďalej, bolo zaevidované priamo na hranici, s akým dospelým, ktoré dieťa cestuje. Aby sme mali aj do budúcnosti presnú databázu toho, aby sme vedeli skontrolovať, že sa žiadnemu dieťaťu nič zlé nestalo. Po piaté, samozrejme, že deťom poskytujeme ubytovanie v našich zariadeniach, a to buď na prechodnú dobu, kým odídu do ďalšej krajiny, alebo buď na prechodnú dobu, dokiaľ v spolupráci s mimovládnymi organizáciami umiestnime tieto deti v hosťovských pobytoch v rodinách, alebo teda samozrejme aj na trvalejšie, podrobnejšie o tom bude hovoriť pán riaditeľ Cimer. Po šieste, tu by som chcel oceniť spoluprácu s mimovládnymi organizáciami. V tomto taká najúžšia spolupráca bola so Salesianmi, ktorí nám veľmi pomáhajú v umiestňovaní týchto detí v rodinách. Po siedme, zariadenie sociálnych služieb alebo zariadenia sociálnych služieb, ktoré majú voľné ubytovacie kapacity, ich už poskytujú nielen pre výkon sociálnej služby, ale aj ako ubytovanie pre ukrajinské rodiny, ktoré chcú zotrvať alebo požiadali o dočasné útočisko na území Slovenskej republiky. Po 8. pán riaditeľ bude hovoriť, dávam podrobné štatistiky, ako už prebieha administrovanie dávok v hmotnej núdzi. Po 9. takisto dostanete informáciu o tom, už časť tých odidencov, ktorí prišli na Slovensko, vlastne našlo zamestnanie. Budeme v tom pokračovať aj ďalej. A po 10. na našom portáli službyzamestnanosti.sk sú už vlastne všetky pracovné ponuky preložené aj do ukrajinčiny, tak aby každý, kto si chce nájsť prácu, veľmi jednoduchým spôsobom ju nájsť vedel. Ako som už povedal, chcem veľmi pekne poďakovať najmä kolektívom troch regionálnych úradov práce. Samozrejme, pomáhajú všetky úrady práce na Slovensku a poskytujú súčinnosť vrátane ústredia, ale špeciálne by som chcel vyzdvihnúť pána riaditeľa Týžu z Úradu práce v Michalovciach, pána riaditeľa Dzielavského z Úradu práce v Trebišove a pani riaditeľku Chomovú z Úradu práce v Humennom, ktorí vlastne naozaj zabezpečujú 24 hodín, 7 dní v týždni služby na hraniciach tak, aby ani jedno dieťa alebo ani jeden utečenec z Ukrajiny, ktorý môže dostať našu pomoc, tak aby ju mal trvale zabezpečenú. Myslím, že aktuálne je to tak, pán riaditeľ ma vie doplniť, že prvé dve unimobunky za hranicami vo Vyšnom Nemeckom majú vlastne práve pracovníci našich úradov práce, aby vedeli poskytnúť hneď za hranicami všetku dostupnú pomoc, ktorá sa dá. Aktuálne máme umiestnených v našich CDR-kách, čiže v detských domovoch, 90 detí, ktoré sú regionálne rozložené, tak ako vidíte. Najviac ich máme v Prešove. Je to aj z toho dôvodu, že je to vlastne blízko ukrajinskej hranice. Ale priebežne sa snažíme tieto deti potom umiestňovať v zásade, ako vidíte, takmer po celom Slovensku. Máme tu zaujímavosť napríklad v Holíči. To som už, myslím, spomínal, že máme tam chlapcov, ktorí boli vlastne hrať futbal na Slovensku a tu ich zastihla vojna. Som veľmi vďačný mestu Holíč, futbalovému klubu v Holíči, že im umožňuje aj trénovať a že sa o nich v spolupráci s našim CDR-kom veľmi pekne starajú, za čo im patrí moje poďakovanie. Aktuálne sme takýmto spôsobom pre vašu informáciu pomohli už viac ako 120 deťom. My samozrejme priebežne sa snažíme umiestniť, aby tie, ktoré nemusia zotrvať v CDR-ku, išli k svojim blízkym alebo k príbuzným, pretože niektorí z nich mali rodičov, ktorí buď prišli neskôr, alebo mali rodičov a blízkych na území Európskej únie. V takom prípade preferujeme, aby mohli vlastne s nimi z CDR-ka odísť. Poskytujeme im samozrejme psychologickú podporu, zdravotnú pomoc a tak ďalej.
Chcem vás tiež informovať, že aktuálne máme na Slovensku 3698 detí z Ukrajiny do 3 rokov a majú možnosť v súvislosti s kompetenciami nášho rezortu, ktorý má na starosti aj organizovanie práce a legislatívy a noriem v oblasti fungovania jaslí, požiadať o umiestnenie detí v jasličkách. Aktuálne ešte sa tento proces len rozbieha. Evidujeme 20 záujemcov a 3 deti, vlastne prvé už sú umiestnené na Slovensku aj v jasliach. Takisto evidujeme k dnešnému dňu 376 žiadosti o dotáciu na stravu pre deti s povinnou školskou dochádzkou. To je v náväznosti na to, že ak dieťa s dočasným útočiskom alebo rodina je poberateľom dávky v hmotnej núdzi, môžu pre deti v škole žiadať aj o dotáciu na stravu. Teraz by som vás chcel informovať o tom, že koľko zamestnaných odidencov máme aktuálne. Je ich 360, tento počet stúpa samozrejme každým dňom. Pre zaujímavosť, keď si pozriete, urobili sme vám také regionálne rozloženie, tak logicky z toho vyplýva, že najviac Ukrajincov sa zamestnáva v tých regiónoch, kde je najväčší počet voľných pracovných miest. To je na západnom a strednom Slovensku. Úplne najviac to bolo v pôsobnosti Úradu práce v Trenčine, potom Malacky, Námestovo, Nové Mesto nad Váhom, Nové Zámky, Nitra a tak ďalej. Pre vašu informáciu takisto by som chcel uviesť, aby ste si mohli pozrieť, akým spôsobom sú vlastne tie profesie, v ktorých sa vyskytujú. Ja by som spomenul aspoň také najdôležitejšie, ktoré považujem. Keď si všimnete, máme už zamestnaných v oblasti pracovníkov v osobnej starostlivosti, osobnej zdravotnej starostlivosti a sanitárov 8 ľudí. Máme zamestnaných ako opatrovateľov pre staršie osoby a osoby s postihnutím. Toto sú najmä tie profesie, kde budeme sa snažiť, aby priamo Ukrajinci, ktorí majú na to kvalifikáciu, alebo môžu túto prácu vykonávať, pomáhali vlastne so starostlivosťou o Ukrajincov, ktorí takúto pomoc potrebujú. Najviac voľných miest, to vidíte, samozrejme sú montážni pracovníci vo výrobe, pomocní pracovníci v potravinárskej a rastlinnej výrobe, operátori výrobných zariadení. A potom tu máme skladníkov, pomocných pracovníkov na stavbách, upratovačky, pomocníci v kuchyni a tak ďalej. Celkovo, chvála Bohu, je situácia taká, že na Slovensku máme 92 tisíc takých pozícií, ktoré môžu vykonávať aj Ukrajinci. 132 tisíc je trvalý pracovných miest, to sú také, o ktoré občania Slovenskej republiky už nemali v poslednom období záujem. A potom tu máme viac ako 60 tisíc sezónnych miest, ktoré po pandémii vlastne občania Slovenskej republiky prestali preferovať a snažili sa zamestnať postupne v tých segmentoch, kde pandémia tieto pracovné pozície neohrozuje. Takže očakávame, že v najbližšom pol roku by sme mali mať dostatok pracovných pozícií na Slovensku takých, ktoré môžu obsadiť Ukrajinci a nebudú konkurenciou pre slovenských občanov. Toľko z mojej strany na úvod. Ja by som teraz chcel poprosiť. Tuto máme ešte pre informáciu. To je tá štruktúra tých pracovných miest, ktoré sú vhodné aj pre Ukrajincov a vidíte, že ten počet v krátkodobom aj v dlhodobom hľadisku je pomerne veľmi výrazný a dostatočný. Teraz by som chcel poprosiť pána generálneho riaditeľa, nech vám poskytne ďalšie informácie. Dobrý deň, prajem. Chcel by som vám dať zo pár informácií o administrácii dávok hmotnej núdzi. Takže žiadať o pomoc hmotnej núdzi môžu občania Ukrajiny na úradoch práce, prípadne vo veľkokapacitných centrách, ktoré sú v tejto chvíli 3, v Humennom, v Michalovciach a včera sa otváralo veľkokapacitné centrum v Nitre. Vo veľkokapacitných centrách dostávajú podporu nielen ohľadom hmotnej núdze, ale aj ohľadom možnosti zamestnania sa, prípadne ohľadom ďalších informácií z agendy úradu práce. A kvôli tomu sme aj pripravili dvojazyčné formuláre, tak aby ich vyplňanie bolo pre
odidencov z Ukrajiny čo najjednoduchšie. Celkové k včerajšiemu dňu máme 4804 žiadateľov o dávku hmotnej núdzi. Celkové ide o posudzované osoby v počte 9930, to znamená, to sú väčšinou matky, 4804, väčšinou matiek z 9930, celkové počet ľudí, ten zvyšok sú deti. Najviac žiadostí je v Košiciach, to pravdepodobne kvôli tomu, že väčšina odidencov prechádza cez toto mesto a potom pokračuje ďalej. Ďalej to v Žiline, v Michalovciach, v Pezinku a v Bratislave a v Nitre. Čiže ešte raz Košice, Žilina, Michalovce, Pezinok, Bratislava a Nitra. Chcel by som ešte povedať zo pár ďalších faktov k činnosti úradov práce. Za ostatné dni sme oslovili 2129 obcí, dopytujúca na ubytovaných v týchto obciach. Spätnú väzbu sme dostali od 914 obcí doposiaľ. Oslovili sme 2865 obcí ohľadom možnosti poskytnúť podporu odidencom pri vyplňaní žiadosti o hmotnú núdzu, prípadne o sprostredkovanie zamestnania. Tam sme dostali spätnú väzbu od 703 obcí a už 269 obcí sme priamo navštívili, tak aby sme mohli pomôcť odidencom zorientovať sa v slovenskej možnosti podpory. Rovnako sme navštívili už 96 ubytovacích zariadení, kde sme komunikovali priamo s odidencami. Oslovili sme 1021 zamestnávateľov ohľadom možnosti zamestnať odidencov z Ukrajiny. V tejto chvíli máme v evidencii 44 571 voľných pracovných miest, ktoré sú vhodné pre štátnych príslušníkov tretej krajiny. A úrady práce kontaktovalo 2091 občanov Ukrajiny, aby sa informovali o možnosti zamestnať sa. Len pripomeniem, že 360 sa zamestnalo, ale ten počet občanov Ukrajiny, ktorí sa zaujímajú o zamestnanie, je výrazne vyšší. A celkové sme poskytli poradenstvo 1137 rodinám s maloletými deťmi. Tieto čísla sú všetky k včerajšku. Rovnako sa zaoberám, teda rovnako, keďže sme v kontakte s odidencami, tak sa snažíme zaoberať sa aj ich problémami tak, aby sme ich vedeli riešiť priamo na mieste. Toto sú najzásadnejšie otázky, ktoré oni sami nám dávajú, keď sú v kontakte s našimi pracovníkmi. Takže čo sa týka starostlivosti o deti a maloletých bez sprievodu, teda deti, ktoré sú tu bez sprievodu dospelej osoby, pýtajú sa nás odidenci, ako postupovať pri vybavení opatrovníctva, ako dlho to trvá, prečo sa podávajú tieto žiadosti na súd a čo z toho vyplýva, ako dlho trvá rozhodovanie súdu, ako treba postupovať pri zaradení detí do škôl a vybavovaní lekárskej starostlivosti, ako dlho môže dieťa pôbudnúť v CDR, či sa dieťa môže v CDR stretávať so svojimi kamarátmi, ktorí žijú na Slovensku, či môže dieťa telefonovať svojej rodine, ako vyhľadávať voľné pozície, to je zase oblasti zamestnanosti, či sú k dispozícii možnosti rekvalifikácie a vzdelávania, či existuje špeciálny projekt pre zamestnanie Ukrajincov, ako nájsť pediatra iného lekára a či majú občania Ukrajiny nárok na bezplatnú zdravotnú starostlivosť. To je z mojej strany všetko. Pán minister, nech sa páči. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Dobrý, Stráňová televízia. Ja by som sa chcela opýtať, teda, čo sa týka vyplácania tých dávok. Tam asi najväčší problém bude skompletizovať tie údaje, alebo ako to vyzerá s tým vyplácaním. Často tí ľudia mali nejaké bankové účty vlastne v svojich domovoch, čiže ako, nakoľko je komplikované toto vyriešiť a prípadne, či sa to bude rátať a tú dávku v hmotnej núdzi dostanú od toho mesiaca alebo za ten mesiac, kedy sa zaregistrovali, alebo od dátumu, kedy si vybavili to dočasné útočisko, alebo predsa len je to nejaká doba, mnohí z tých ľudí sa nevedia dostať ani k svojim peniazom. Čo sa týka administrovania dávok, príjmam ich priebežne, čo sa týka vyplácania, máte pravdu. Je to jeden z problémov, ktorým sa zaoberáme v tejto chvíli. Sa budeme snažiť doručovať po dohode so Slovenskou poštou prevažnú väčšinu týchto dávok poštou na miesto doručenia, ktoré si vlastne uviedli v žiadosti o hmotnú núdzu, prípadne teda na to miesto, na miestnú poštu, pardon.
Snažíme sa to takto robiť aj z druhého dôvodu, pani redaktorka, aby sme pokiaľ možno zabránili potenciálnemu zneužívaniu. To znamená, že aby sa nestalo, že ten človek tu, dajme tomu, nie je, ale tá hmotná núdza by stále chodila na nejaký účet, čiže aj kvôli tomuto. Prioritou našou ale samozrejme je a teší nás, že u veľkej časti tých ľudí, ktorí na Slovensko prišli, je záujem, aby čím skôr sa dostali do pracovného procesu. To znamená, to je naša priorita a to sa budeme snažiť uprednostňovať. Ešte, pána riaditeľa, by som doplnil v jednej veci, že prvýkrát môžu očakávať tí prví odidenci vlastne dá výplatu nejakej štátnej pomoci v mesiaci apríl. Dobre, a bude sa to teda rátať spätne od dátumu, odkedy požiadali o dávku, alebo odkedy sú dočasne? Áno, od momentu, kedy mali platné dočasné útočisko. Á, OK. Uh-huh. Ak sa ešte môžem opýtať, hovorili ste o tých počtoch detí, čo sa týka umiestnenia vlastne v tých dočasných zariadeniach. Čo sa týka starších ľudí, lebo aj tí prichádzajú z Ukrajiny, tam vieme povedať aj konkrétne čísla, koľko boli prípadne umiestnení v sociálnych zariadeniach? Tam presné čísla vám neviem ešte povedať, pretože tie štatistiky pripravujeme v spolupráci s krajmi. Preto my spolupracujeme s krajmi, ktoré evidujú tieto voľné miesta v zariadeniach sociálnych služieb, samozrejme aj v spolupráci s mestami a obcami. Predpokladám, že nejakú prvú štatistiku by sme vám vedeli dať niekedy začiatkom apríla, alebo chceli by sme to uzavrieť vlastne ku koncu mesiaca. Tam ide o pomoc vlastne v dvoch oblastiach, aby ste si to vedeli predstaviť. Jedna je klasická sociálna služba, ktorú samozrejme aj ľudia z Ukrajiny potrebujú. A druhá je voľné miesta v takýchto zariadeniach, ktoré je vlastne možné použiť na ubytovanie rodín, ktoré nepotrebujú sociálnu službu. Čiže samozrejme v oboch týchto oblastiach, keď budeme mať začiatkom apríla tie prvé dáta súhrne, tak vám ich poskytneme. Mňa veľmi teší, že neustále sa hlásia prevádzkovatelia takýchto zariadení, ktorí sú ochotní pomôcť a dať k dispozícii priestory, ktoré doteraz využívali aj na inú činnosť. Napríklad včera sme mali rokovanie s pánom Vilčekom z katolíckej charity, zo spišskej diecézy a rovnako s otcom Marianom Kufom, ktorí vlastne poskytli ďalšie zariadenie, ďalšiu svoju budovu, ktorá doteraz bola využívaná pre krízovú intervenciu aj pre, tak by som povedal, pre ľudí, ktorí budú potrebovať špeciálnu starostlivosť kvôli nejakému zdravotnému postihnutiu, keďže na to je tam vhodný personál, tak získali sme ďalšiu kapacitu, ďalších 40 miest, ktoré takto môžu byť využité. A možno taká technická informácia. Spomenuli ste tie tri veľkokapacitné centra, ktoré fungujú práve, kde už sú poskytované informácie. Budú prípadne pribúdať, ale bude sa to možno do budúcna uvažovať. Napríklad v Českej republike totiž fungujú také miesta, kde v podstate na jednom mieste títo ľudia od dočasného útočiska rovno dostanú aj informáciu o pracovnom mieste a ponuke a majú to jednoducho jednoduchšie ako mnohí ľudia, ktorí v tej prvej vlne prišli jednoducho. Potom tí ľudia, u ktorých sú ubytovaní, to s nimi tak postupne riešia, že či možno aj toto do budúcna by bolo. Aj, to znamená, že všetkými možno, alebo využívame všetky možnosti na informácie. Asi viete, že funguje takéto veľkokapacitné stredisko už v Žiline, v Nitre, a my sa snažíme poskytovať tie informácie všade tam, kde ich poskytnúť môžeme. Čo sa týka tých východov slovenských, to znamená Humenné a Michalovce, tam musíme počítať s tým, že naozaj mnohí z týchto odidencov alebo Ukrajincov sú to mamičky s deťmi. To znamená, najskôr sa potrebujú vyspať, najskôr sa potrebujú dostať nejakým spôsobom do pocitu bezpečia, aby vôbec mohli začať riešiť tieto veci. Ale ak ste si všimli, pán generálny riaditeľ, to sú tie návštevy, ktoré boli, že my ich navštevujeme aj priamo na mieste a najmä takým kontaktným centrom pre nás budú tie obce. Máme už vlastne nejaký spätný dopyt z viac ako 900 obcí, kde už vieme, že vlastne nejakí Ukrajinci, odidenci, a to je jedno, či v štátnom, súkromnom ubytovacom zariadení alebo u našich občanov sú. A naši zariadenia, naši pracovníci ich tam priamo navštevujú. A vždy vlastne človek, ktorý môže pomôcť, nazval by som to, v ich sociálnej situácii, a vždy aj človek, ktorý môže pomôcť s nájdením zamestnania. Ešte by som chcel povedať, že máme veľmi, veľmi dobrú spoluprácu s rezortom školstva. Takže vždy, keď je záujem o to, že aby deti mohli začať chodiť do školy, tak kolegovia z rezortu školstva nám poskytujú plnú súčinnosť pri tom, aby sme vlastne vedeli pomôcť aj pri umiestnení alebo dohodnutí toho, aby dieťa mohlo nastúpiť do školy. Takže v tomto zmysle spolupráca štátnych orgánov týchto dvoch rezortov funguje dobre.
Ak môžem, ja by som k tomu vlastne dodal, že pre úrady práce je prioritou absolútno postarať sa o malé tých bez prívodu, o tie deti, ktoré prejdú hranice. Potom poskytnúť podporu a nejaké zabezpečenie pre rodiny, ktoré tu plánujú zostať, ale predovšetkým sa potom snažíme, aby si tí ľudia našli prácu. Nie, aby zostali závislí na daňových poplatníkoch. Preto sme dali, alebo preto priebežne prekladáme inzeráty na portály ministerstva a preto sme aj komunikovali s hlavnými portálmi na Slovensku, aby mali meny v ukrajinčine, aby ich inzeráty boli preložené, aby prípadne si vedeli nájsť prácu. Pán riaditeľ mal, myslím, dobrú ideu, ktorú, keď sa situácia aspoň trochu stabilizuje, by sme chceli realizovať v čo najviac miestach na Slovensku, aby mali vlastne občania Ukrajiny k dispozícii, aby mohli naozaj prísť a priamo na počítače alebo laptopoch úradov práce, aby si mohli s nejakou odbornou, alebo teda takou ľudskou pomocou skôr z tých zamestnancov priamo vyhľadávať v databázach, ktoré existujú, voľné pracovné ponuky. Chceme, aby od budúceho týždňa, pokiaľ to bude možné, už mali vytvárané profily, takže aby aj zamestnávateľia mohli... Už dneska sme začali. Dobre. Čiže aby vlastne tí zamestnávateľe vedeli priamo kontaktovať ich už prostredníctvom tých známych portálov, ktoré na Slovensku existujú. Iba aby som to zhrnul, keby náhodou to niekoho zaujímalo. Čiže ten štátny je službyzamestnanosti.sk a potom máme tri súkromné, to znamená ISTP, kariéra a profesia. Dobrý deň, práve Mašura, televízia TA3. Pán minister, ja mám na vás jednu otázku k dávkam hmotnej núdzi. Niektorí ekonomovia hovoria, že dávky hmotnej núdzi samozrejme dostávajú aj mnohí slovenskí občania, napríklad v segregovaných romských komunitách. Akurát v porovnaní s Ukrajincami to nie je úplná rovnoprávnosť, lebo napríklad v segregovaných romských komunitách z tej dávky hmotnej núdzi musia platiť aj bývanie, ak sa nemýlim, zatiaľ čo Ukrajinci toto nemusia. Tak vás prosím o reakciu na tieto vyhlásenia, ako to vy vnímate, či je to spravodlivé, nie je to spravodlivé a podobne. Ďakujem. Najskôr vám poviem také základné principiálne stanovisko. Pomoc pre občana Slovenskej republiky nesmie byť menšia ako pomoc pre ktoréhokoľvek človeka, ktorý prichádza na Slovensko pracovať. To znamená, to je prvá podmienka. Alebo ktorý prichádza na Slovensko žiť, alebo chce tu žiť. Po druhé, táto pomoc musí byť dočasná. Dočasná a má byť motivujúca preto, aby si takýto človek našiel zamestnanie. Samozrejme, že v tejto prvej fáze, keď proste príde mamička s tromi deťmi cez hranicu, kde za čo oceňujem a ďakujem tým vojakom a policajtom aj našim ľuďom, že im pomáhajú nosiť kufre a naozaj, aby ich stabilizovali, tak naozaj na tých prvých pár dní nemôžeme teraz pozerať, že či je to o euro viac alebo o euro menej. Ale ten základný princíp musí byť, že pomoc nesmie byť vyššia ako pre občanov Slovenskej republiky a musí byť dočasná. Rita Fleischmanová, RTVS. Pán minister, ja sa chcem na to zamestnávanie opýtať. Jedna vec sú ľudia, ktorí majú aj vysokoškolské vzdelanie a teda túto nemajú zatiaľ uznané. Či budete nejako spolupracovať aj s rezortom školstva alebo so zamestnávateľmi, aby ste im pomohli? A potom sa ešte opýtam. Neviem o tom, že by nemali uznané zamestnanie. Práve naopak, zamestnanie možno... Diplómy. Prosím? Diplómy. No, to takto, že ide o to, v akých profesiách, ono sa to priebežne rieši aj v Lex Ukrajina, napríklad pre rezort zdravotníctva, čiže v tomto určite budeme spolupracovať. Ale práve naopak, ja mám pocit, že ukrajinské diplomy z viacerých vysokých škôl sú uznávané v rámci Európskej únie. Ako príklad vám uvediem, ak si spomínate na úvod, tu boli študenti z Charkova a študenti z Lvova, ktorí vlastne aj cez naše územie odlietali do svojich domovských krajín. A dôvod, prečo tam študovali, bol práve ten, že ich diplom bude uznávaný aj na území Európskej únie. Ale ešte raz, s ministerstvom školstva priebežne spolupracujeme a na tomto, ak by bol nejaký problém s uznávaním diplomov, tak určite budeme koordinovať svoju činnosť. Zatiaľ som masovo o tomto probléme nepočul. Najmä chcem upozorniť, že tie pracovné profesie
Ja to skúsim, pán riaditeľ, ak mi podáš to ukazovatko. Keď si pozriete, ja to skúsim rýchlo na klik, a toto je ono. Keď si pozriete tie profesie, ktoré sme my vytipovali, že by mali byť najrýchlejšie k dispozícii pre občanov Ukrajiny, to nie sú väčšinou nejaké super vysoko kvalifikované profesie a preto si myslím, že vlastne v týchto profesiách sa dá nájsť práca hneď a je úplne logické, tak ako každý z nás, určite aj ukrajinskí občania, po tom, čo sa stabilizujú, nájdu si nejakú prvú prácu, tak určite budú hľadať prácu primeranú ich profesii, ale dôležité je, že ak potrebujú vlastne uživiť seba a svoju rodinu, tak majú na to priestor. Nepripravujete možno nejaké rekvalifikačné kurzy pre nich? Pán riaditeľ, nech sa páči. Pripravujeme projekt, ktorý by mal byť financovaný z Európskej únie, ktorý by pomohol odidencom v rekvalifikácii, prípadne aj v jazykových kurzoch, prípadne v nejakých iných problémoch, čo sa týka ich zamestnávania. Ale ako som už povedal, cieľom je, aby sa zamestnali, nie aby boli na dávkach hmotnej núdze. Ešte posledná vec, a to je k dávkam. Či myslíte, to sa pýta kolegyňa, či myslíte aj na ľudí z tretích iných krajín, povedzme z Ruska, tam bola konkrétna otázka, či by mali nárok na dávky aj oni. Zatiaľ tú svoju pomoc prioritne smerujeme na odidencov z Ukrajiny. To znamená, snažíme sa, aby tie projekty, ktoré robíme a tá pomoc, ktorú robíme, bola špeciálne určená pre odidencov. To sa nevylučuje samozrejme, keď by sa tu objavil človek z inej zóny vojnového konfliktu, aby to takisto mohol využiť, ale prioritne teraz sa naozaj snažíme pomáhať Ukrajincom. Ale máme žiadosti aj vo vysokokvalifikovaných profesiách a tam vychádzame všemožne v ústrety aj občanom iných krajín. Napríklad predstavte si, že je známe, že Bielorusko malo pomerne veľa šikovných ľudí, ktorí pracovali v IT sektore. Už po tých demonstráciách, ktoré boli pred 2 rokmi, ale aj teraz po vojne na Ukrajine, viacero takýchto zamestnávateľov má záujem presunúť sa aj na územie Slovenskej republiky a s nimi budeme spolupracovať. Ak bude záujem, aby prišli pracovať sem, je to vysoká pridaná hodnota, sú to dane a odvody pre štát, radi pri tom budeme pomáhať. Dobrý deň, prajeme, Alexandra Danilov. Ja sa chcem spýtať na tie dotácie na obed. Či som to správne pochopila, že nárok teda majú deti, ktoré z Ukrajiny, ktoré sú v hmotnej núdzi, ale teda týka sa to len tých, ktoré ako keby teda požiada ich rodič o tú hmotnú núdzu, lebo nie všetci asi požiadali a tých detí je myslím, že už vyše 1000 na školách, čiže či teda nárok budú mať len vyslovene tie, ktoré požiadali o tú dávku hmotnej núdzi. Automaticky budú mať tie, ktoré požiadajú o dávku v hmotnej núdzi. Priznám sa, teraz neviem, ako je legislatíva z pohľadu ministerstva školstva urobená pre tých, ktorí nepožiadali a sú tu. To asi budeme priamo komunikujeme s ministerstvom školstva, ktoré sa obracajú obce, aby toto riešili. Takže je to riešené na pracovnej úrovni. Lebo asi teda je ťažké asi v praxi, aby tie školy vydelovali teraz, lebo tie deti všetkých chcú chodiť na tie obedy, aby vydelovali teda tie, ktoré dostanú ten príspevok, ktoré nedostanú. Že či toto je nejako možno ošetrené, aby teda to nemuseli tie školy a tí riaditeľe stáť pred otázkou, že teraz komu nejak z vlastného vrecka budú musieť zaplatiť tým deťom tie obedy? Priznám sa, že zatiaľ sme mali iba v komunikácii s ministerstvom školstva vlastne komunikáciu ohľadom tej hmotnej núdze. To znamená, toto vám budeme musieť zistiť, že ako to, lebo to je vyhláška ministerstva školstva asi, že ako to upravuje. Priznám sa, že toto neviem presne. Minister školstva sa už na nás obrátil, aby sme vlastne mu pomohli dať vysvetlenie obciám, ako majú postupovať, keďže väčšina škôl, ktorých sa týkajú dotácie na strop, je v činnosti samosprávy. Uh-huh. A kedy by mali dostať vlastne ten príspevok na tú stravu? Prepáčte, tento detail neviem, zistím vám. Dobre. A potom sa chcem ešte spýtať k tým dávkam hmotnej núdzi, že či možno ste neuvažovali o nejakom výnimočne predávkovom vyplácaní, lebo predsa len ako niektorí to nepotrebujú, majú možno nejaké vlastné úspory, ale tí, ktorí si žiadajú, tak by tie peniaze asi potrebovali naozaj, že tu a teraz nie až v tom apríli, aby neboli nútení potom čakať v radoch teda na tú potravinovú pomoc, ako sme to teraz napríklad aj videli v nákupnom centre
teda na rýžu, múku a tak ďalej, aby si vedeli aj sami teda pomôcť a nakúpiť niečo. Neuvažovali sme o tom, pretože administratívne, aj keby to malo byť predávkové, nezvládli by sme to rýchlejšie ako ten aprílový termín z hľadiska tých procesov a počtu ľudí, ktorých to je. To znamená, ten aprílový termín bol aj tak taký najbližší, kedy by sme to vedeli urobiť. Kačalková, vy ste hovorili o tom, že niektorí ľudia, Slováci, nepreferujú isté pracovné miesta, ktoré možno obsadíme tými Ukrajincami. A kolegyňa sa pýta o tej témy, že o ktoré miesta nie je záujem, teda najmä, a prečo? Tak veľmi zjednodušene miesta v gastro a v cestovnom ruchu. Ako príklad vám viem uviesť hneď, pretože to sú pracovné miesta, ktoré boli najviac ohrozené pandemickými vlnami. A tam sme už celý minulý rok pozorovali to, že napriek tomu, že tam veľa pracovných miest voľných bolo, tak proste neboli obsadené. A preto dúfame, že v tejto prvej fáze vlastne zamestnanci alebo občania Ukrajiny, ktorí na Slovensku zostanú ako v dočasnom útočisku, sa budú vedieť zamestnať v tomto sektore, ktorý vlastne v mesiaci apríl, vlastne tam sa začína taký nábor pracovných miest na letnú sezónu, čiže chvála Bohu sa to akorát časovo kryje a veríme, že to je najväčší podiel tých pracovných miest. Druhý sú zamestnanci vo výrobných fabrikách, pretože tam je aj nízka bariéra jazyková, to znamená, dajú sa zaškoliť na túto prácu bez toho, aby tam vznikali nejaké problémy a tam viete, že aj doteraz tam pracovalo veľa ľudí z tretích krajín, alebo proste je to práca vhodná aj pre tento typ zamestnancov a to dúfame, že tam si nájdu prácu najmä Ukrajinci. Ešte mám dve otázky, ale už to chce vaša kolegyňa ukončiť, tak ja by som sa dopýtala potom. Môžem, ak k tým profesiám ústredie práce každé 3 mesiace vypracovať zoznam tzv. Nedostatkových profesí, to znamená zoznam miest, ktoré zamestnávateľa nie sú schopní obsadiť. A tento zoznam si nájdete u nás na webe. To desiatky pozícií. Ďakujeme vám veľmi pekne za všetky otázky. Všetky ďalšie otázky vám zodpovieme po ukončení tlačovej besedy. Informácie o pomoci pre vojnou dotknutých občanov z Ukrajiny vám poskytol minister práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak a generálny riaditeľ ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny Karol Cimer. Pekný deň. Pekný deň. Pekný deň. Ďakujem pekne.